aj oblečenie môže byť hriechom. Takže myslím si, že nie je žiadne prekvapenie, že diabol z oblečenia robí nástroj na odhaľovanie, na spôsobovanie žiadostivostí, chtíčov, všeobecne sexuálnych hriechov. Idú horúčaví, nikomu sa nebude chcieť nosiť na sebe tonu oblečenia, chápem to? Len skúsme sa fakt vedome zamýšľať nad tým, čo nosíme. Aj to oblečenie môže byť na Božiu slavu, alebo doslova môže byť na zvod. Ak my vedome niečo nosíme, čo spôsobuje dráždivosť, keď to tak poviem, tak jednoducho vina je aj na našej hlave. Napríklad ja doma väčšinou nosím legíny, lebo sú pohodlné a cítim sa v nich super. Ale skrátka ísť do mesta, kde niekto môže na mňa vyslovene pozerať, nevidím v tom niečo, čo by bolo na Božiu slávu. Ja napríklad si neviem predstaviť ísť napríklad na Slovensku na nejakú pláž alebo na nejaké kúpalisko, že v dvojdielnych plavkách. Ale ja si kladiem otázku, naozaj Božia žena by sa tak obliekla. Ja nemyslím si, že nemôžeme nosiť, že kraťase. Ale by som rozlišovala, že aké kraťase. Keď ti trochu zo zadku vidno, ja si kladiem otázku, je to naozaj na Božiu slavu? Jedna vec je, že ty funguješ a nejako sa ti trošku vyhrnie tričko. To v pohode, nikto to nerieši. Ale keď človek vedome si niečo vyhrnie, aspoň trochu, a není nejako veľa niečoho vidno, možno iba trochu brúško odhaluje, tak za tým fakt vidno z vodného ducha. A ja napríklad konkrétne z vodného ducha som extrémne citlivá a dosť ma to zarmucuje, keď vidím, že kresťanky vlastne namiesto toho, aby sa tvárili, že chcú kázať evanjelium, tak v skutočnosti zvádzajú svojim telom. Žehnám vám, ženy Božie, fakt do múdrosti, pretože verím tomu, že žena, ktorá je oblečená správne, tak jednoducho je veľmi krásna, aj príťažlivá